Takže čaute pri mojom ďalšom videu z hry Tanky Online. Je to už naše 7. video, tým pádom sa blížime ku koncu. Tak, ako ste mohli vidieť včerajší video, tak dotočíme túto sériu s tankov a ešte z tohto, z Good Game, ešte, počkajte, 2 videá. A tie 2 videá už budú také dlhšie, nie ako tie prvé. Tak, počkajte, musím sa sústrediť napísať. Dokiaľ, počkajte. Pane Bože, asi viem. NB 4V. Dobre, už to ide. Takže počkám si, kým nám to načíta. Alebo ja sa to vtedy budem s vami rozprávať. Ako si sa mali? Ja som mal dobre, hej. Ale nie. Ideme normálne hrať hru, mám 657 diamantov. Tak, nejdeme už na Rio, ideme na takú inú. Pozrieme, ako vyzerá. Ale toto budeme zvládať. Tých tam nikto nie je. Na jedného sa mi to neoplatí ísť. Daj, kde to vyro. To je Rio, toto nejde už. Lebo stále na Rio chcem byť. Tuto sú jedného, to necháme tak. Jedný, vidíte. Tu počkať. Tak. Čo je to? Neviem, skúsim si tu zapnúť. Dobre, ako ste si všimli, už skoro každý deň vychádza video. To vďaka mne, lebo tie videá chodia odo mňa, od nikoho iného. A oni chcú... či to je blbé, počkajte. Mačá hlúpe. Jaj, či si hlúpe. Ty hlúpe mačo! Dobre, hráme. Dobre, nebudeme sa s tým istým dielom. Kamaráti mi vravia, že to je slabé dielo, ale mne vyhovuje. Úplne stačí, zmením ešte aj farbu. Ale viete čo, za to, že mám toľko diamantov a to 100, ja šporím asi na, počkajte, toto tak kde bude, nie, toto, alebo toto, lebo chceli by sme spraviť taký parkour, ale to dám obyčajnú farbu. Tak, a ideme bojovať. Prepáčte, že moje videá nevychádzajú s kamerou, ale už tie posledné videá nebudú. Ale čo som v tom... Pred týmto videom, čo vral som, tak budú tieto. Tie hororové hry. Tak ako som hovoril do keľu, to čo je za sprostosť? To nejde, neviem, čo s tým robiť. Dáme Beatles a dáme inú, lebo to je taká sprostosť. A proste pôjdeme a budeme natáčať tie hororové hry. Ako som mohol spomínať. A asi budem točiť najviac tvora, to je zase v noci. To je Rio. Tak, vyrovnáme to. Tak. A ideme na to. A tie hororové hry budú s kamerou, budeme ich točiť. To SAO. Potom tu druhého psa. Počkajte, ako sa do keľu volá? Kabus. 11 alebo 14, neviem čo to je. Proste ja som to dostal ako malý, je to hororová. Potom ešte jednu máme a ešte Outlast možno, ale Outlast je jediný problém s tým, že už najmenej 30 youtuberov to točilo a 30 youtuberov sa na tom preslávia, takže neviem, či to budem točiť úplne. A ešte po prípade možno také strieľačky obyčajné a popri tom budú vychádzať ešte iné videá. Všelijaké. Nevrať aké, ale nie. Naozaj také videá ešte budú vychádzať, že také nie random. No random budú tiež vychádzať, pravda, že lebo už máme tu selfie tyčku, ako som vravel.
Počkajte, kus to buguje, takže nachovám to stopne, viem prečo. Dobre, už som naspäť. Op. A už vidíte, že to je lepšie. Dobrá, proste, posledné video bude s takým účtom. Neviem ešte presne, chceli by sme kamarát vysporiť server, tak by spravil sa server a parkour by tam sme skúšali robiť, neskúšali. Dačo viem, dačo nie. Lebo minulé som napríklad videl takého brutálneho, že padal tak dole hlavou a zrovna vystrelil a zrovna tak prevedol tak ako salto z prvky, že to nebolo salto, dačo. Dobre, prvého sme zabili. Lajka tu nie nejako vidím. To nejde prírodne. Fakt, ja viem, že so mnou, ja som chcel pomôcť. Jaký sú. Tak tu budeme čakať, keď dopadne. S týmto životom veľa asi neprenesiem, ale tak ľahko. A s týmto oveľa lepšie. Tu sa musím zakúpiť. Toto skryme za kršový. Tak počkáme. To bude pre taký fail, že si to posra. Môže sa z toho posráš tam zase. Prosím, ak mi to vyjde. To čo je? Pane Bože, to bolo bukámo. Úplne, že videl som z hora nejakú postavu a videl som, že má našu lečku. Tým pádom sa zabijem. Takže to nie je všetko, ale neviem, čo nechcel povedať. No, budú vychádzať proste random vlogy z Xboxu, dáke videá, ale nie, určite je na to 50% šanca, že budú, lebo neviem, či to ide, lebo som to ešte vôbec neskúšal, ale je tam jedno také, že by to mohlo v podstate, ja ty mačarusné, lúpe. Oheň či lát? Lát. Do kella, to je čo za slovo kella? Kellu. A inak, prepáčte za to posledné video Attack on Titan. Ja som úplne zabudol, že by mohol byť z toho nejaký špeciál. Teraz ma to ráno napadlo, že do rytia som mohol spraviť špeciál z toho. Vidíte, jak toto dielové z mojej... Nie, nové diel. Si robíš rád? Pozrite skôr 10, 9, 8, 6. Dostal on za mňou. Dobre. Tak. Dobre, takže neviem, budú viac takých hociakých sérií, ale stále z jednej hry. To čo bolo? Zabil. Oh môj bože. Dobre, prepáčte, že tieto videá... počkaj mačička. To je šibnutá. Takové mapy. Dobre, tak ideme ďalej. Bude aj taká séria, že bude vychádzať napríklad Tekken, ale neviem za koľko to bude. Keď dotočia proste, no, vlastne to nebude hororová toto séria s týmto,
lebo my budeme prechádzať v podstate. Videli ste to? O tomto som vravel. To bolo asi viac skôr bug ako taký parkour, ale také, ale to bol, až by to bol, toto bol parkour, tak akože čože? Ale nie. Fuj. A až už dlhšie sledujete náš kanál, videli ste z toho Datka 20, neviem, či som niekde vravel v takom videu, že Datko 20 je môjho brata určite, že bude sa aj s neho točiť. Asi ďalšia séria bude práve s neho natáčaná, lebo proste napíšte, či si zvykli na Neolka, či začať s Datkom. Lebo mne to je jedno, ale kamaráti mi vraveli, že na čo natáčam s tým Neorkom a vravia, že je šitný, ale ja som povedal, že stačí na natáčanie, ja som si ho sám Aha, ono som sa pomýlil. Tak. Neviem, čo mám teraz urobiť asi. Počkej, tak tú mapu sme vyhrali v poslednom bestretí. Teraz skúsim našporiť čo najviac diamantov. Tu sa snažím. Ale viete čo som hovoril na začiatku o tom parkoure, že sa bude točiť. Tak skúsim také parkour triky teraz rovno, ale nevravím, že viem parkour. Len dačo spravím, také skoky. Parkour. To ako taký zdrak. Dobre, proste tá hororová séria bude, z tej série budeme natáčať to Saw Caboose 22, už som na to prišiel. A popri tom sa bude točiť taká iná hra. Ja osobne o 2 týždne začínam natáčať Atalon, ktorý ti doplnca už. Ty kokos, to kebyže mi úplne náhodou mi to skoro vyšlo. Inak ja som nevedel, že sa môže tak dobre pekto, ale môžem to skúsiť ešte raz. A máme aj tak 2-0, takže skúsime to. Risky, dáme to pri nepriateľský vibe. Takže tu chyba skočíme. Dobre, až som sa takto ustál. Počkaj. Skúsime dačo. Dobre, nechce. Ako môžete si všimnúť, tak to na tieto veci tohto mám 3, 24, 15, 58, 33. Proste ja si to šporím, neviem prečo, ja som myslel, že vždycky keď to chytím, tak mi... Takže pozrieť, napríklad dáme jednotka. To som nepochopil úplne, ale nevadí. Proste môj brat si to normálne chytiť, spustiť. To som ja zomrel. To dielo, čo ste tam videli, ten gulomet, tak to je úplne na nič dielo. Ja som si ho kúpil, to tak hlúpo prebíja úplne, asi 3 minúty. To neviete, kedy strieľate, kedy prebíjate. To dielo ma skoro tak pekne prehodil. Takže idem sem a skúsim z tohto skočiť. Nie, prosím. Ty hlúpa mačka. Úplne celý deň nám skáče na nohy. Sedíme si v kľude a zrazu bum, vyskočí na nohy, úplne zadriapne sa nechtami. Proste odo mňa budú vlogy vychádzať častejšie. Potom s bratom by sme chceli spraviť yoga challenge. Nie Lenovo yoga, ale yoga. Tak spravíme tu yoga challenge. Prosím! Yes! Toto úplne som nevedel, kde skáčem, ale preskočil som to pekne. Toto sme... Lat ma zasa porazil.
Teraz pôjdem ja za tým ľadom, tak určite ho zabijem. Na 1555%. Teraz mám akože rozbijem ten rak... Počkajte tu. Čo to je ten puk? Dobre. Musím toho čuráčika nájsť. Dobre, dáko mi nejde nájsť ten lat. Asi ho nejdem už ani veľmi nie, serem. Idem ďalej. Čo som teraz ako... Aha, tak to asi zabil toho, čo som si načal. Vidíte? Iba teraz nabíjalo. Toto je hlúpe na tom, najviac hlúpe na tom dole. Pijepem na to, lebo som sa povedal bič, ale je to trapné. Keď budem stále bič. Alebo úplne, nie je mi už trápne, keď to bude PLS. PLS, to je úplne ako detsko. Tlačím ťa dole. Ty somriad. Trocha sa to povie. Delete. Počkajte, to vyhral? Hej, vyhral, yes. To je pak. Aha, on spada tiež. Ideme ďalej. Proste asi z atak už nejdem robiť ďalší špeciál zbytočne, alebo možno až zohnám viacej hráčov, môžeme natočiť, ako budeme napríklad zabíjať Annie, Eren, alebo viete čo? Ďalšia séria bude s tromi, dáme s 5 časťami tohto tankov so všetkými, čo sa dá robiť v atak, tak budeme sa to snažiť prejsť. A ja, alebo kamarátov, aj kamarátku, aj ostatných, čo to proste so mnou hrajú a proste by sme vedeli, skúsili by sme poraziť Kolosala, nepodarilo sa nám to. No to je ako náš tým a možno budem vám natáčať, ako pôjdem na súď tiež v tomto, ale neviem. A proste natočíme, ako budem skúšať Annie, skúsime potom Trost, tam je Eren, ja budem Eren, tiež to je jasné. A skúsim vám to natočiť. Potom ešte ten jeden kamarát, je to môj kamarát, čo stále píše, že máme to, ja to neviem mysleť. Ja stále neviem, prečo mi do huby ide Šofo Bunny. Počkaj, to skúsim vysleť, čakajte, ako to bolo, ja som to vedel! Ten sprostý lat, aha, to nie je counter, bohužiaľ. Som ťukal kačku, že mi to vravím, pani Bože, znovu. Pozdrav, ani je to counter. Ideme ďalej. Toto je dobré dielo, musím odsúvať. A proste budem vám toto točiť a tak budem sa snažiť toho budem, ale prepáčte mi, na začiatku dačo poviem, lebo ja to budem s nimi volať. A proste ja nechcem, aby vedeli, že ja točím, tak budem točiť a budete tam pustiť naplno úplne hudbu a ukážem vám, ako budeme hrať. To sú takí kamaráti proste a sú z našej školy a hrajú to, hrajú ktorý je lepšie, ktorý je horšie. No to dievča hrá si horšie, ale neviem, dobre hrajú všetci tam, ale proste my ideme aj na takú súťaž sme mali ísť, že sme mali zabíjať titánov proti neviem, azijské svety, lebo do keľu s tým sprostým ľadom. Asi si budem musieť kúpiť ľadové dielo. Ale nie. Dobre, ja už asi týmto končím, lebo už
Čakajte, ešte posledný parkour trik. Čo je za faza? To je chuj. Nič mi chuj ohal. Tak. Ideme. Šup. Dobre. Ja sa s vami lúčim, až sa vám video páčilo, nezabudnite znechať like, odber, zdieľať na sociálnych sieťach a čaute.